Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o oblečení. This red shirt looks good. Táto červená košela vyzerá dobre. No, these shoes are too ugly. Nie. No. These shoes are too ugly. Nie, tieto topánky sú príliš škaredé. These yellow pants are too expensive. Tieto žlté nohavice sú príliš drahé. Do you want to buy a pink rabbit? Do you to want to buy a pink rabbit? Chceš kúpiť ružového králika? Do you like this long shirt? Páči sa ti táto dlhá košela? I need to buy a new shirt. I need to buy a new shirt. Potrebujem si kúpiť novú košelu. There is an ATM in this mall. V tomto obchodnom stredisku je bankomat. Do you want to buy a blue parrot? Chceš kúpiť modrého papagája? Do you want to buy a blue parrot?